Ahojte. Dnes budeme pracovať v takejto hlbokej jame. Chceme to dneska všetko vybrať, lebo na dnešný deň hlási dážď. No a keď to tu zmokne, bude tu blato, keď sa sem nebudeme vedieť dostať. Celú trasu musí Proxima ťahať navijákom. V podstate až tu na kopec. No a tu je už rovina. Ešte zhruba 400 až 500 metrov na sklad. Na záberoch je už svetla dosť, ale musím natáčať telefónom, lebo na kamere GoPro by ste nevideli nič. Tuto po celom kraji mám už niečo pripravené. Stihol som to včera. No a tam dolu máme ešte asi 5 kusov. Z toho sú 3 vyvrátené duby a jeden je fakt poriadny. Pre porovnanie, takéto sú zábery z kamery GoPro. Tu sú tie spomínané vyvrátené stromy. 1, 2, 3. A tam je ten štvrtý hrubý dub. Konečne vám predstavujem novú tvár v našom týme. Je to môj syn Tomáš. Čaute. No a Tomáš pomáha otcovi pri traktore ako na sklade, tak aj pri zapínaní dreva v lese. Tomáš, toho. Dobre. Ešte dáme jeden. Rozhodli sme sa, že všetko toto drevo, čo je tu v jame, si vyťahneme hore na vrch, na tú rovinu. Lebo keď začne pršať, tak to tu ostane a škoda bude mojej práce. Takže teraz ideme vyťahovať všetko drevo hore. Tu máme už spomínanú rovinu. No a kopec začína tu. Toto drevo teraz necháme tu a ideme dolu pre ďalšie.
Ale zdvihni ešte! Dobre! Môžeš! Včera sa mi podarilo zlomiť tento dub cerový. Musím ho teraz zrezať, lebo budeme potrebovať, aby tieto vyšli vonku. Dúfam, že to pôjde dobre. Alebo neviem, či bolo aj druhú pílu mi tam asi zasekne. Skôr by som dal lano poza tento dub, aby sme to stiahli lanom. Počkaj, urobíme to inak. Aj druhú pílu tam môže zaseknúť. Ešte daj lano. Držte palce. Ťahaj! Ešte nám tu ostáva jeden, toto je taká hrubšia noha, tu majú ešte jeden, dva značku, to zoberieme na jedenkrát. No a tento fešák hrubý pôjde tiež na jedenkrát.
už asi stihneme akurát vybrať toto, čo tu je v jame. Už keď bude pršať, môžeme ťahať aj tam z vrchu. Teraz berieme tieto dva, no a tento, ktorý som spustil, tie sa zapnú. Stadia. No, máme hotovo. Už nás čaká len ten jeden hrubý. No a ešte všetko stiahnuť na sklad dreva. No, a je náš. Tu máme pripravenú na jednu fúru 4 kusy. Trošku nižšie máme tieto 2 kusy. No a tam vzadu máme 4 kusy. Ak tieto všetky duby vyberieme a nezačne pršať, mám tu ešte pripravených 5 dubov. A tu dolu popri ceste mám tiež 5 dubov. Tieto duby už dočiahneme stadialto z vrchu. Dáž nám hlási zhruba od tej 10. hodiny, teraz máme 8:30. Takže uvidíme, ako to dopadne. Ja už teraz nejdem rúbať alebo spúšťať nič. Idem natierať stromy, ktoré sme trošku obšúchali. Vám to vám vysvetlím za chvíľu, budem v tejto časti. Ja sa teraz nachádzam na vrchnej hranici porastu, čo je takto. Túto časť máme dokončenú. No a túto máme dokončenú tak z vrchu. No a teraz sme boli v tomto rohu a v podstate ešte celý ten spodok nám treba ťažiť. Takže toto tu všetko mám dokončené. No a toto teraz idem natierať. To už dotiahneš aj z vrchu, za to som to tak vyťahol. Tak tam si nechal kus, tam dojde lana. Puding. Mne to tak krásne vonia,
že by som to normálne zjedol. No ale to by ste asi videli posledné video. Ani by ste ho nevideli, lebo nemal by ho kto pripraviť. Veľa sme toho neodrali, alebo nepoškodili. Tá ťažba proximov nie je taká drastická, keď ťaháme za sebou iba dve alebo tri kúsky. V porovnaní s veľkým strojom, ktorý za sebou zapne oveľa viac, tá fúra je široká, ale všetky stromy dá samozrejme odieru. Takže skoro nič. Toto je aj tak len koreňový nábeh. Tadiaľto sme vytiahli pomerne dosť dreva. V podstate tento celý spodok. No a ja zvyknem zvoliť takú cestu, kde napríklad tu mal tento strom značku. No a ťahali sme okolo neho. Celý strom sa zodral. Ochránil som tým tento strom. No a nakoniec, keď sme mali všetko hotové, som ho vyrezal. No a netreba tým nič natierať. Vstúpil som do včelieho hniezda, keď som natieral tento strom. No a včela mi vletela pod prilbu a dostal som žihadlo. Dostanem ešte ďalšie. Utekaj. Dostal som žihadlo tuto na ducho. Takže to je moje prvé. V podstate tento rok ešte som nedostal ani jedno. No a máme už pomaly október. Celé leto nič. A teraz nakoniec. A staďal to vyšlo tiež pomerne veľa dreva. V podstate celý spodok. Boli sme tam asi 2 dni. Takže to je len vedľa cesty. Robím tomu štruktúru kôry. Lepšie sa mi takto ťuká. S tou kefou natieram už dlhšie, takže je tvrdá ako kameň. Keď ju nemám kde umyť, tak ju iba vytriem do dreva. No a už sa vraciam na vrch, takže natrel som tu asi 5 alebo 6 stromov. Plus tieto, ktoré natieram teraz. No a kým som prišiel hore, boli ma celá polovica hlavy. No a tu za uchom mám už dobrú bozulu. Takže moje prvé žihadlo tohto roku. V podstate na koniec sezóny. Otec príde ešte pre tieto 4 kusy, tam vzadu sú 2 tenšie, takže spolu to bude 6 kusov. No a ja idem pomaličky na sklad. To bude posledná fúra. No takto nám vyzerá sklad. Vzadu je počuť otca s traktorom. Máme tam ďalšiu kôpku dlžok, lebo triedíme to. Tu je dub cerový, tam je dub. No a tam sa už nezmestí, tak tu dávame trošku ďalej. Počasie nám nakoniec vydržalo. Vytiahli sme všetko, čo som vám ukazoval. No a to najhoršie máme v podstate vonku. No a všetko ostatné už dočiahneme
z vrchnej strany porastu, už nemusíme schádzať dolu. No a dúfam, že toho dažďa nebude veľa, že nám ten terén nezmokne a nebude blato. My vám ďakujeme za sledovanie tohto videa, za komentáre, za lajky a vidíme sa v ďalšom videu. Ahoj!